Mal si volať políciu a nie v rehabe zlinčovať troch chlapov. Teba by som v noci stretnúť nechcela. Prečo? Tak to vidím ja! Nerešpektujete moje súkromie a je vám úplne jedno, čo chcem a potrebujem ja. Takže preto celé toto divadielko. Chceš ma obrať o syna? Čo som ja, nejaké monštrum? Si nezodpovedná matka. ZOO. Dnes o 20:35 na Jojke.